Už 9-krát si Slovensko zvolilo kráľovnú krásy. Na magickú 10. voľbu čaká 12 najkrajších. Petra Nezvalová, Ivana Pastorková, Veronika Vargová, Kristýna Kormútová, Lenka Hindická, Lucia Biloruská, Andrea Járová, Julia Litáková, Martina Tótová, Katka Vendleková, Lívia Mudrovčeková, Sandra Manáková. 8. marca 2008 spoznáme jedinečnú 10. Miss Universe Slovenskej republiky 2008 iba na jednotke. Na víťazku čaká exkluzívny Jeep Cherokee. Hlasujte a vyhrajte luxusnú plavbu superloďou Costa Serena od CK One World Travel. Generálni partneri Jeep, Allo Diamonds. Hlavní partneri Vinea, Mary Kay, Global Profit Technologies. Mediálni partneri